Daňové priznanie alebo ročné zúčtovanie dane za rok 2025. Koniec kalendárneho roka 2025 je už za nami a to je najvyšší čas zamyslieť sa nad svojimi daňovými povinnosťami. Podľa paragrafu 15 daňového poriadku je povinný podať daňové priznanie každý, komu táto povinnosť vyplýva z osobitných predpisov. Takýmto osobitným predpisom je aj zákon o daní z príjmov číslo 595/2003 zbierky zákonov. V tomto zákone nájdete aj lehotu na podanie daňového priznania, ktorá je spravidla vždy do 31. marca nasledujúceho kalendárneho roka po skončení zdaňovacieho obdobia. Je možné samozrejme aj predložiť lehotu na podanie daňového priznania. Túto možnosť najčastejšie využívajú podnikatelia fyzické osoby, ktoré elektronicky podávajú na finančnú správu oznámenie o predložení lehoty na podanie daňového priznania. V novej predloženej lehote je daň aj splatná, pričom lehota môže byť do 30. júna alebo aj do 30. septembra, ak ide o príjmy zo zahraničia. Podľa paragrafu 32 zákona o daní z príjmov má daňovník povinnosť podať daňové priznanie, ak za zdaňovacie obdobie 2025, teda predchádzajúci kalendárny rok, dosiahol zdaniteľné príjmy nad hranicu 2876,90 eur. Táto suma predstavuje polovicu nezdaniteľnej časti základu dane za predchádzajúci kalendárny rok. Ročná nezdaniteľná časť základu dane na daňovníka za rok 2025 bola vo výške 5750,3,79 eur, z toho 50% je suma 2876,90 eur. Na túto hranicu 2870,6,90 eur má daňovník už povinnosť vysporiadať si svoje daňové povinnosti. Ak ide o daňovníka, ktorý poberal len príjmy podľa paragrafu 5, čiže príjmy zo závislej činnosti, môže za neho vysporiadať daňové povinnosti jeho zamestnávateľ, a to cez ročné zúčtovanie dane. Ak mal však zamestnanec aj iné príjmy ako zo závislej činnosti, napríklad príjmy z prenájmu, z umeleckého diela, kapitálové príjmy, ale príjmy príležitostného charakteru, vtedy má povinnosť vysporiadať si svoje daňové povinnosti prostredníctvom daňového priznania typu B. Daňové priznanie typu A je určené len pre príjmy zo závislej činnosti. Daňové priznanie sa podáva vždy na predpísanom tlačive, ktorého vzor je zverejnený na finančnej správe. V prípade podnikateľských subjektov sa daňové priznanie podáva výlučne elektronicky. Upozorňujeme daňovníkov, že v prípade spätne priznaného dôchodku k 1. januáru predchádzajúceho kalendárneho roka majú rovnako povinnosť podať dodatočné daňové priznanie. V tomto prípade finančná správa nebude takéhoto daňovníka sankciovať za oneskorené podanie daňového priznania.